nenašiel Inter nejakú zlú stránku? Z tej športovej stránky on neznášal pravidlá. On tréner niečo povedal, si vždy spravil po svojom. On na ľade si robil svoje veci, ja neviem, on mal brániť, ne, on radšej útočil. To bol Ríško. On a jeho pravidlá a ostatné nezaujíma. Ja som si im zažil tiež, Višňo povedal čistú pravdu, tak musí byť stále po ňom a sme sa aj trošku chytili, keď sme v reprezentácii boli spolu a on bol na modrej čiare a chcel to riadiť tú celú presilovku a muselo byť to všetko po ňom. Janka, ty to máš ako s Ríškom? Jak sa ty s ním vieš dohodnúť? Fungujeme bez pravidiel, ale zatiaľ nám to veľmi dobre funguje, však posúďte sami. A keďže ešte chcem dovysielať túto show a túto sezónu, tak Richard je výborný človek s krásnym srdcom. Inak tu by ste srdiečka tak mohli dať, že tak budú behať. Keby teraz vyberiete mobil z vrecka, chcem vidieť vašu poslednú fotku. Teraz predtým to som bol na golfe, tak som tam videl labuťku, tak som si odfotil. Labuť. Víš, aký som romantik? Priatelia, aj tu dajme prosím srdiečka. Ľubo Višňovský, milovník labutí.